Dvaja úplne ožratí na mol sa stretnú na ulici. Počúvaj ty, a teba ja odikiaľ poznám. A ja ťa poznám! Kde bývaš? Ja bývam na Harmančíkovej. A ja bývam na Harmančíkovej! A to je číslo? 32. A ja bývam na 32. A to je v meste? V Bratislave. A ja bývam v Bratislave, to nie možné toto. Ja poďme tam. Tak idú tam, na Harmančíku 32. Na ktorom poschodí? Na štvrtom. Ale choď do ryti, a ja bývam na štvrtom poschodí. Prídu na štvrté poschodie, zazvonia, otvorí sa dvere. Žena otvorí, hovorí, Bože, otec so synom ožratí obidva, ja. Taká clivá opica, no. Clivá. Kamarát môj najlepší. Ja ti musím dačo povedať. Ja som ti pred 30 rokmi predsáhnul, že... A ten druhý ešte viacej opýtajú. No, dobre, a... Teba čo do toho? Policajt hovorí synovi, že... Počúvaj ma! Taký si mal, ty nefajči, prosím ťa pekne, v žiadnom prípade nemôžeš fajčiť, to neexistuje takto, on hovorí, však a čo mi hovoríš, otec, však ty si fajčil, keď si bol v 5. triede, dobre, ale to už som mal 16 rokov. Hrá manžel s manželkou, hrajú golf a teraz ona odpali a zatiahne to, žiaden termín zatiaľ odborný, zatiahne to do lesa a v tom lese sa ozve cink, to nemusím vysvetľovať. No, tak idú do toho lesa. Čakal som, že ti sa neopýtaš, čo je. No v lese čo je? Niečo čo je v lese. Niečo teraz idú do toho lesa a v strede lesa taká čistinka, na čistinke domček, vonku lavica, stôl, rozbitá fľaša a za tým stolom sedí taký veľký svalnatý chlap. A oni tam prídu a z diaľky manžel hovorí, že prepáčte manželke, chybu spravila, zatiahla. Som džin tejto fľaše. Bol som v tejto fľaši uväznený 1000 rokov za to, že ste ma oslobodili. Splním vám 3 želania, potom vy mne jedno. Nech sa páči prvé želanie. No nech s manželom jeme do konca života tie najlepšie jedlá. Stane sa. Druhé želanie. Nech máme tie najlepšie auta na svete. Stane sa. Tretie želanie. Nech môžeme cestovať celý život, kam chceme. Stane sa. Teraz ja. Vaša manželka, no veď nevyzerá zle, predsa len bol som v tej fľaši 1000 rokov. Mohol by som si s ňou ako trošku užiť. A manžel, že no tak ako... No dobré, ale ja sa na to nemôžem pozerať. Tak odíde. A ten s tou ženou robí, čo robí a pýta sa jej, že milá moja, a ty máš koľko rokov? A ona, že 37. A tvoj manžel má koľko rokov? 39. Taký starý a na džina vo fľaši veria. Na polovníckom plese sa polovník Jožo sa staví s kamarátmi o fľašu vodky, že uhádne každý druh kožušiny so zaviazanými očami. Tak mu zaviažu oči, doniesie mu prvú kožušinu, chytí. Medveď, tmavohnedý, 3 roky starý, zastrelený v Tatrách, cena 3000 eur. Výborne, uhádol, dajú mu druhú. Polárna líška, zimná srst, 5-ročná, ulovená na polárnom kruhu vo Fínsku, 1500 eur. A takto uhádne všetky kožušiny. Vyhrá tú fľašu, vypije na ex, ožratý, príde domov, ráno sa zobudí, žena na neho reve. To, že ťa kamaráti dovliekli ožratého, to ešte dokážem odpustiť, ale to, že si ma celú noc obchytkávala, kryšel, ješko, 3,50, tak to ti neodpustím. Zvieratkovský. No dobre, vyjde, opýta vrana s krčmi a začnem. Dobre, ti idem pešo. Leu usporadúva oslavu, hej, tak si zavolá Tigra, pohovorí Tigrovi, počujem ma, ty zaobstaráš koniak, víno, pivo aj nejaké nealko, dobre? A žaba s kríkom, nie, to bude chlastačka, to bude chlastačka! Leu ju ignoruje, zavolá si Jaguára a hovorí, počúvaj, ty urobíš catering, rozumieš všetko, normálne slanina, meso, všetko, zákusky, sladká, aby bolo všetko. A ona žaba s kríkom sa si, jaj, to bude žrádlo, to bude žrádlo! Leu si ju znechutene prehliadne a zavolá si Geparda a tomu hovorí, počúvaj ma, ty budeš dávať pozor, aby sa na oslavu nedostalo žiadne protivné zelené zviera s veľkou hubou. Jaj, to bude krokodil smutný! Hey!
Áno. A ešte ma jeden taký napadol, že manželka oslavuje, narodeniny sa blížia, hovorí manželovi, prijala by som si na narodeniny ten nový iPhone. Bože môj, nemôžeš si niečo lacnejšie prijať? Tak dobre, no, tak stačilo mi, keby si toľko nechlastal. Chceš aj nabíjačku? No. Chlapík sa dotacká do bytovky, búcha na dvere, otvorí chlapori, čo je? Ja tu nebývam. No nie, nebývate tu. Pardon, pardon. Dvere sa zabuchnú. No. Ide, blúdi, dojde k tým istým dverám, búcha, otvorí. Čo je? Ja tu nebývam. No nie, nebývate tu, už ste tu boli. Zabuchnú, dobre. Blúdi. Tretíkrát zaklope na dvere, otvorí sa. Pane, už som vám povedal, že tu nebývate. No. A hlavná vec, že ty bývaš všade. Stojara dvaja slimáci pri diaľnici a ten jeden sa pýta toho druhého, že ako sa dostanem na druhú stranu? Ten na ňu pozerá a hovorí, tam sa musíš narodiť. Ufrflaná žaba si sadne na papulu krokodílovi a hovorí mňa, mňa, mňa. To je deň. Komáru málo, voda studená a ešte aj krokodíl sa mi na riť prilepí. Ide vlastne chlapík k sexuologovi a ten sa pýta, takže koľkokrát do týždňa máte pohlavný styk? Onže, no ako sex. Jaj, ráta sa aj nedela. Jasné, samozrejme. Tak ani raz. Indian prichádza na matriku a hovorí, chcel by som si zmeniť meno. Prečo? Ako sa voláte? Veľký vlak, čo dvakrát rúbi, keď ide okolo. Ako by ste sa chceli volať? Tutut.